To sa mi páči. Privítanie hodné mocného a váženého vladára. Zdravím vás všetkých, vitajte. Naozaj veľkolepé, buďte pozdravení. Vidíš, koľko ľudí sa prišlo pozrieť na môj príchod do tejto krajiny? Mám tu veľa priaznivcov a ctiteľiek. Ale na červený koberec zabudli. Nepoznajú etiket. Môj neomylný kráľ, nechcem uraziť tvoju božskú bytosť, ale moja ženská intuícia sa domnieva, že títo ľudia sa tu zhromaždili aj z iného dôvodu. Vypočuj si príbeh o škole, kde sa učia 1000 dní tak, aby na ten 1001. boli absolventi pripravení zorientovať sa v bludisku žitia. O škole? Viac by ma potešil nejaký napínavý, dobrodružný príbeh. No, dobre, dám ti šancu, ale len preto, že máš také krásne oči. Tak nech sa páči, počúvaj príbeh. No, úprimne som prekvapený. Je to napínavejšie, ako som čakal. A ten spev, hudba a tanec mi úplne opantali zmysly. Tiež som sa to kedysi učil a mal som tých najlepších učiteľov. Vynikal som hlavne v prírodovedných odboroch ako aritmetika, geometria, astronómia, antropológia. A mal si aj spolužiakov, mocný vladár? Spomínaš si na časy zo študentských liet? Nie. A na čo? Mal som vyberaných súkromných učiteľov a tí sa venovali len mne. A to si nikdy nepočul, že aj v prírode je kolektív silnejší ako jednotlivec. Každý človek žije svoj príbeh a čím viac ich poznáš, tým si bohatší o skúsenosti a môžeš sa z nich poučiť. Príbeh? Rád by som si ho vypočul. Rozprávaj ďalej. Ako to bolo ďalej s tou školou? Počujem, vykonám. Iste ste zvedaví aj vy, však? Áno. Takto družne a svižne sa hýbať, to som ešte nevidel. A to som už prešiel kus sveta. Ako to len robili? Nebolo to niečo také ako tá... Ako sa to bolo? Lambada? Ctený kráľ, neprestávaj žasnúť. Stále sa máme čo učiť a môžeme dobývať nedobité. Môžeš mať moc a majetok, ale zážitky a vedomosti sú tým pravým pokladom, ktoré ti nik nemôže vziať. Asi máš pravdu, pani moja. A ako to bolo s tou školou ďalej? To nech nám rozpovie duch školy. Počas príbehu neušlo mojej pozornosti, že diváci sú odetí ako si čudne. No, kozaj sú odetí ako si inak. Mám čarovný plášť. Poďme sa presvedčiť, čo dokáže. Tak čo povieš na pokračovanie príbehu, mocný vladár? Bol poučný a zábavný. Chcem vedieť viac, aj poznať meno tej školy. Dozvieš sa aj o ľuďoch, ktorí ju viedli. Takže o kolegoch, vládcoch a panovníkoch. To ma zaujíma. Veď mať moc neznamená len žiť v blahobite a rozkazovať. Prináša to aj veľa starostí a vedieť, ako byť zodpovedný. No, to je isto ťažké vedieť sa rýchlo a správne rozhodnúť, ale nemaj strach. Možno ti ďalší príbeh zaženie chmári z čela a vyčarí úsmev na tvári. A veď, že pri svojom rozhodovaní sa budeš môcť spoľahnúť aj na svojich rytierov. Neprišli ešte? Nie? Tak. Aha, mám prsteň. Stačí otočiť prsteňom a budú tu. Ale ešte predtým nech pokračuje príbeh školy. Veru, anjel strážny sa stále vznáša nad strechou Gyar a dozerá, aby bolo všetko, ako má byť. Aj keď osud je občas... To je predsa prirodzené. Útechou však je, že cez každý mrak sa prediera lúč svetla. Kráľ môj, netušila som, že pod tvrdou škrupinou sa skrýva jemná duša poeta. Ten príbeh ma uchvátil. Ako to bolo ďalej s gymnáziom? No, si zvedavý a to je dobre. Gyar vždy malo a má študentov a učiteľov, ktorých láka dobrodružstvo poznania. Tak nech už príbeh pokračuje. Ale... nad čím toľko premýšľaš? Vraj, v tejto krajine to školy nemajú ľahké.
Venujem im svoju truhlicu plnú pokladov. Chcem popriať tomuto gymnáziu, aby malo toľko úspešných absolventov, koľko je hviezd na nebi a jasnú budúcnosť. Môžem sa do tej budúcnosti aj pozrieť svojim čarovným ďalekohľadom. Tiež sa skláňam nad vytrvalou snahou učiteľov a študentov GIAR. A čo vidíš? Svetlo mojich očí. Vidím tých, ktorí píšu históriu sveta. Vidím nášho syna, ako maturuje na gymnáziu Jána Adama Rajmana.